Dobrý deň, vitajte pri prvej relácii v novom roku. Tak ako 24 rokov doteraz, aj v tomto roku, ktorý je pre Humenskú televíziu významný, keďže oslavujeme 25. výročie existencie, vám budeme prinášať aktuálne dianie z ulíc a inštitúcií v našom meste. Zároveň vám ale v priebehu každého mesiaca prinesieme zaujímavosti z nášho televízneho archívu, takže sa budete mať na čo tešiť. A my budeme dúfať, že príspevky, ktoré vznikli napríklad v roku 1995, vo vás vyvolajú spomienky a možno aj nostalgický úsmev. Nuž ale k dnešnej relácii. Uvidíte v nej, ako Humenčania oslavovali prelom rokov. Ktoré základné školy majú nové riaditeľky? Ako vyzeral festival ľudovej piesne Zemplín Špiva? A prinesieme vám atmosféru aj z koncertov umeleckých škôl pôsobiacich v našom meste. Po správach je pripravená súťaž a športové aktuality. Prajem vám príjemné sledovanie. Okrem unikátneho vianočného stromčeka z doby Humenské námestie pred Domom kultúry už 5. rok aj originálny drevený Betlehem, pred ktorým rozdávali počas 4. adventnej nedele betlehemské svetlo mladí skauti. Betlehemské svetlo ako symbol pokoja, lásky a nádeje je plamienok zapaľovaný každoročne pred Vianocami v betlehemskej jaskyni, kde sa podľa tradície narodil Ježiš Kristus. Plameň betlehemského svetla roznášajú skauti do miest a obcí po celej Európe a tiež do niekoľkých amerických krajín. Väčšinou býva najskôr letecky dopravený do Viedne, odkiaľ ďalej obvykle putuje po železnici. Tento zvyk sa rozšíril do ostatných krajín susediacich s Rakúskom vrátane Slovenska po roku 1989. Tento rok si mohli betlehemské svetlo priniesť do svojich domovov Humenčania na 4. adventnú nedeľu, ktorá pripadla presne na 24. december. Veriaci z nášho mesta sa pravidelne stretávajú na bohoslužbách vo svojich chrámoch. Mimoriadna návštevnosť je ale nepochybne počas najkrajších sviatkov roku a na Nový rok. Milí mladí priatelia, slavíme dnes svetú liturgiu a sviatok narodenia Pána Ježiša. Zaiste každý z nás bol obdarovaný. Popri tom všetkom, čo sme mohli v uplynulých dňoch prežívať, verím, že včerajší večer, možno aj noca, aj dnešné už dopoludne, bolo z tých krajších. Možno naozaj z tých najkrajších v roku a preto dovolíme Pánu Bohu, aby tak na tom zavítala aj v našich srdc, aby tú radosť, tú potechu, tie príjemné chvíle, ktoré sme mali možnosť zažiť aj v kruhu svojich rodín, blízkych, drahých ľudí, aby naozaj aj týmto eucharistickým spoločenstvom umocnil a posilnil, potešil naozaj to, čo nejakým spôsobom snáď aj trošku krýva, aby podoprel. Dovoľme mu, aby skutočne obnovil nás na svätej omši sa stretli veriaci v grécko-katolíckom chráme zosnutia pre svätej Bohorodičky na Lipovej ulici 25. decembra na prvý sviatok vianočný, ktorý je pre kresťanskú cirkev najdôležitejším vianočným dňom, keďže ide o sviatok narodenia Pána. Svetú liturgiu celebroval humenský vikár Martin Zlacký, ktorý bol do úradu humenského vikariátu uvedený v apríli minulého roka. Jednak pani primátorke a cez ňu poprosím, aby včera to bolo dozdané aj všetkým poslancom mestského zastupiteľstva, ale aj všetkým, ktorí pracujú na mestskom úrade za to, že pomáhate tejto farnosti. Vítajte na slávnostnej svätej omši z dnešného sviatku Panny Márie Bohorodičky. Vítame s ňami aj pani primátorku so svojím manželom. Svetom už chcem obetovať za vás všetkých, za veriacich celej našej farnosti, aby Boh naozaj obrátil svoju tvár k vám, aby vás žehnal dennodenne. Novoročnú omšu k prikázanému sviatku Panny Márie Bohorodičky slúžil v rímskokatolíckom kostole všetkých svätých dekan František Mariňák. Bohoslúžbu obetoval za všetkých veriacich a do nového roka sa prítomným prihovoril povzbudzujúcimi slovami z pastierskeho listu košického arcibiskupa Bernarda Bobera, v ktorom vyzýva veriacich, aby k sebe boli v novom roku lepší a nezatvárali oči pred biedou iných.
Aj tento rok sa na Humenskom námestí 31. decembra stretli stovky ľudí, aby spolu oslávili prelom rokov 2017-2018. Zároveň tak skončil rok, ktorý sa celý niesol v duchu oslav 70. výročia prvej písomnej zmienky o našom meste. Humenčania a všetci, ktorí zavítali do nášho mesta v posledný deň roka, sa na námestí pred Domom kultúry rozlúčili so starým a privítali nový rok spolu so známou slovenskou skupinou Noc a deň. Kapela v minulom roku oslávila, tak ako aj naše mesto, okrúhle jubileum 20 rokov úspešného fungovania na hudobnej scéne. Keď nehrala kapela Noc a deň, o zábavu sa staral známy DJ Gabrielo. Pár minút pred polnocou za prítomným na námestí prihovoril prednosta mestského úradu Ondrej Bartko. Je mi veľkosťou, že môžem spolu plány rozlučiť sa s rokom 2017, ktorý sa niesol v duchu oslav 70. výročia prvej písomnej zmienky o meste Humene. A čo do roku 2018? Pre niekoľkými dňami sme prežili vianočné sviatky, kde sme si boli tak všetci trošku viac blízki, nielen ku svojim v rodine, ale aj všetkým okolo. Chcem vám zaželať, a samozrejme aj sebe, aby sme nešetrili úprimným stiskom rúk, úprimnými dotykmi, pekným úsmevom a samozrejme aj peknými gestami. Ešte raz prajem roku 2018 Humenému a Humenčanom len to všetko najlepšie. Ďakujem. Spoločné odpočítanie už tradične vyvrcholilo presne o polnoci 10-minútovým ohňostrojom. Bližšie informácie o tom, ako Silvester dopadol z pohľadu bezpečnosti a poriadku, o ktoré sa starali členovia mestskej polície a zamestnanci technických služieb, vám prinesieme v spravodajstve o týždeň. Takmer 1100 eur sa týždeň pred Vianocami podarilo v našom meste vyzbierať v rámci charitatívneho primátorského punču. Ten sa na námestí uskutočnil 17. decembra počas 3. adventnej nedele a zmerali si v ňom sily úspešní humenskí futbalisti a hokejisti. O niečo úspešnejší boli hokejoví zverenci Richarda Šechného, ktorým sa podarilo predať punč za celkovo 660 eur a 1 cent. Od futbalových zverencov Punišu Memedoviča kúpili Humenčania punč v hodnote 434 eur a 70 centov. O skóre v tomto súboji však tento raz výnimočne nešlo, pretože víťazom boli všetci návštevníci charitatívneho punču. Výťažok z punču radnica spojí s tým, čo sa podarí v januári vyzbierať v tombole počas charitatívneho reprezentačného plesu mesta Humenné a vyzbierané financie sa následne rozdelia talentovaným mladým športovcom zo sociálne slabších rodín. V súčasnosti je v zriaďovateľskej pôsobnosti mesta Humenné 8 základných škôl. V troch z nich boli ešte pred koncom roka v piatok 29. decembra slávnostne vymenované nové riaditeľky. Ešte v októbri vyhlásila Humenská samospráva výberové konanie na pozície riaditeľov v troch základných školách na uliciach Kudlovská, Dargovských hrdinov a SNP 1. Rady škôl na základe výsledkov výberových konaní navrhli kandidátky na vymenovanie do funkcie riaditeľiek takto. V základnej škole Kudlovská Paulína Škerlíková, základná škola Dargovských hrdinov Adriana Bodová a základná škola SNP Katarína Snínčáková. Rady škôl tieto návrhy predložili primátorke mesta, ktorá sa s nimi stotožnila a v piatok 29. decembra ich vymenovala do funkcie na 5-ročné funkčné obdobie. Menovacie dekréty im spolu s primátorkou Janou Vaľovou slávnostne odovzdala aj prednosta mestského úradu Ondrej Bartko. Primátorka povzbudivými slovami privítala riaditeľky v novej funkcii a popriala im všetko dobré, aby sa im predovšetkým darilo zodpovedne a bez problémov rozhodovať a riadiť, keďže sama vie, že to občas nebýva jednoduchá úloha. Mesto Humenné sa zapojilo do grantového programu nadácie Volkswagen Slovakia Bezpečne na cestách a s jej podporou zrealizovalo projekt Na ceste si dávaj pozor, cesta nie je park.
Výsledkom bolo nové dopravné ihrisko, ktoré v stredu 13. decembra slávnostne otvorili v areáli materskej školy na Drostevnej ulici. Projekt, ktorý v materskej škole Drostevná realizovali, mal niekoľko častí. Deti absolvovali teoretickú i praktickú prípravu s členmi Červeného kríža i príslušníkmi okresného riaditeľstva policajného zboru. Priateľka Červeného kríža ich vlastne oboznámila s tým, ako sa podáva prvá pomoc, keď sa napríklad dieťa zraní, keď spadne z bicykla, obväzovanie ruky, obväzovanie poraneného kolena, obväzovanie hlavky, privolanie prvej pomoci, ale taktiež sa učili aj stabilizovanú polohu a vyskúšali si aj masáž srdca a umelé dýchanie, čo sa im veľmi páčilo. Teoretickú časť výučby s policajtmi mali deti skôr, ako bolo ihrisko uvedené do prevádzky. Naučili sa, ako má vyzerať bicykel, čo všetko bicykel musí mať, čo všetko musia mať oni, keď idú na bicykli. To znamená, že prilbu, chraniče a taktiež reflexné pásiky, aby ich bolo vidno. Škôlkári museli zvládnuť aj test, v ktorom boli napríklad dopravné značky. Po úspešnom absolvovaní všetkých častí získali detské vodičské preukazy. Odovzdané im boli práve pri príležitosti otvorenia dopravného ihriska, na ktorom sa zúčastnil aj prednosta mestského úradu Ondrej Bartko a zástupcovia polície. Chceli by sme sa stať vlastne vyzývateľmi dopravnej súťaže, cesta nie je ihrisko. A v apríli, keď je vlastne mesiac bezpečnosti, prizveme materské školy, materskú školu Štefánikovú alebo materskú školu Mierovú a spolu si tie deti vlastne zasúťažia v dopravnej disciplíne, ale aj poskytovaní prvej pomoci na tomto detskom dopravnom ihrisku. Projekt financovala vo výške 3294 eur nadácia Volkswagen Slovakia. Vlastným spolufinancovaním prispelo mesto Humenné sumou 564 eur. V prvom mesiaci nového roka bude príjmanie občanov v mestskom úrade pokračovať. Opäť tu bude vždy v stredu a to nasledovne. 10. januára príjma občanov Andrea Chlopová poverená výkonom funkcie vedúcej odboru všeobecnej správy. 17. januára Ivana Jenčíková, vedúca finančného odboru. 24. januára Nataša Mocáková, vedúca odboru kultúry, športu a mládeže. A poslednú januárovú stredu 31. januára Monika Pastoráková, vedúca odboru dopravy, životného prostredia a mestskej zelene. Šikovnosť, zručnosť, nápaditosť aj tvorivosť študentov 1. až 4. ročníka preveril 13. decembra v Strednej odbornej škole na Mierovej ulici 12. ročník súťaži zručnosti pod názvom Zlaté ruky. 12. ročník súťaže poskytol študentom ako obyčajne priestor prezentovať odborné zručnosti v odboroch technika a prevádzka dopravy, operátor drevárskej a nábytkárskej výroby, hostinský, cukrár, kaderník a kozmetik. Mladí zruční študenti si zverali sily v disciplínach skladanie obrúskov, klasické stolovanie, modelovanie marcipánu, v účasovej tvorbe a dekoratívnej kozmetike či pri príprave slávnostnej tabule na tému Vianoce. Zaujímavosti o učebných odboroch sa prítomní dozvedeli tiež z vedomostného kvízu Povedz, čo vieš. Všetky tie veci chceme vlastne využiť na to, aby sme motivovali aj našich žiakov k vyšším výkonom a zároveň aby sme teda motivovali aj žiakov, ktorí sa rozhodujú a nevedia ešte, na ktorú školu pôjdu, aby si uvedomili, že ak človek je tvorivý a naozaj má tie zlaté ruky, takže sa v živote uplatní, či už u nás, alebo niekde vo svete. Poroty v zložení majstrov odbornej výchovy a učiteľov odborných predmetov pozorne sledovali dodržiavanie súťažných podmienok. Ocenili zručnosť a kreativitu súťažiacich aj schopnosť pracovať v tíme. Členkou poroty bola tiež majsterka odbornej výchovy Miroslava Kováčová, ktorá prednedávnom získala na celoslovenskej súťaži prestížny titul. Súťažila v líčení a je prvá na Slovensku, je majsterkou Slovenska, čo je pre nás naozaj veľmi potešujúce, takže tým chcem motivovať aj všetkých, ktorí majú záujem, že ich nebude učiť hoci kto, bude ich učiť majsterka Slovenska. Pre mňa je to také zadosťučinenie toho, že človek robí prácu, ktorá ho baví, a môže byť v podstate nejakou inšpiráciou pre deti a ukázať im, že keď človek na sebe pracuje, tak môže to dotiahnuť v tej svojej práci aj takto ďaleko. 12. ročník súťaže zručnosti Zlaté ruky bol rekordný v počte súťažiacich, ktorých bolo celkovo 111. Jej absolútnym víťazom sa stala Simona Kochmová z 2. A učebný odbor cukrár. Aj toto podujatie je dôkazom toho, že na súťaže sa študenti zo strednej odbornej školy poctivo pripravujú a ich úspechy sú preto zaslúžené. Naši autoopravári sa umiestnili na súťaži autoopravár junior
Bola to celoslovenská súťaž v Nitre a vyhodnotenie v Bratislave, kde sme obsadili úžasné prvé a druhé miesto na Slovensku, čo sa nevidí každý deň. A zároveň sme získali aj putovný pohár ministra školstva. Potom boli cukrári na súťaži, boli sme v Nitre na Mladý tvorca, kde naša prváčka vo veľkej konkurencii sa umiestnila na 6. mieste, čo je úžasné, lebo ešte len prvý rok sa učí. Hej. Zúčastnili sme sa carvingu, to je vyrezávanie z ovocia, kde sme na takej regionálnej súťaži vo Svidníku získali tiež prvé miesto, žiačka, ktorá prvýkrát súťažila. Takisto Sweet Cup, Kasovia Cup, čiže na všetkých tých súťažiach sme obsadili buď prvé alebo druhé miesto, takže som maximálne spokojná. Ďakujem všetkým našim majstrom odbornej výchovy a učiteľom, ktorí sa tým žiakom maximálne venujú a teším sa z nich. Sedemnásteho decembra sa v Mestskom kultúrnom stredisku uskutočnil vianočný koncert 23. ročníka Festivalu ľudovej piesne Zemplín Špiva. Na svoje si prišli milovníci folklóru Horného Zemplína. Festival Zemplín Špiva s finančnou podporou úradu vlády zorganizovali Vyhorlacké múzeum Humenné, Mesto Humenné, Matica Slovenská, Humenská zberateľská spoločnosť, Ľudová hudba Sokolej a súkromná základná umelecká škola Kudlovská Humenné. V programe zneli koledy a vinče z nášho regiónu. Okrem solových humenských spevákov a speváčok sa predstavili účinkujúci z Dargova, Sečoviec, Branova na Topľov, Udavského i Strážského. Nechýbali ani spevácke skupiny Hačúra a Bosoročky a folklórne súbory Chemlon a Chemloňáček. Príjemné nedeľné popoludnie, milé dámy, vážení páni. Vítame vás na Festivale ľudových spevov Zemplín Špiva, ktorý v tomto roku oslavuje už 23. výročie svojho vzniku. Vianočný čas je plný neopakovateľnej atmosféry, vždy znovu posvetený zázrakom narodenia, darovania i príjmania. A predvianočný čas býva plný očakávania a príprav. Práve toto obdobie je v našom meste naplnené okrem iného množstvom koncertov, vystúpení a akadémií, ktorými Humenčania Humenčanom spríjemňujú obdobie očakávania. 13. december je v ľudovom zvykosloví jedným z najmagickejších dní, pretože je Lucie. Koncert základnej umeleckej školy na Mierovej ulici s názvom Od Lucie do Vianoc, ktorý sa uskutočnil tento zázračný deň, mal dve časti. V prvej časti priblížil divákom zvyky a tradície našich prarodičov v predvianočnom období, do ktorého neodmysliteľne patrili koledníci a vinčovníci. Herecky sa do programu zapojili aj učitelia hudobného odboru. Moderátorkou koncertu bola žiačka literárno-dramatického odboru Anna Mária Bajcurová.
V druhej časti programu odzneli koledy a vianočné piesne v rôznych podobách. Predstavili sa solisti školy, komorné zoskupenia, akordeónový školský orchester, komorný spevácky zbor a prvýkrát na verejnosti vystúpila aj nová školská kapela. Koncert bol bodkou za rokom 2017 a ukážkou tvorby všetkých štyroch odborov Základnej umeleckej školy na Mierovej ulici, hudobného, literárno-dramatického, tanečného aj výtvarného. Predvianočný koncert pripravili pre svojich priaznivcov, priateľov a rodinných príslušníkov aj pedagógovia a žiaci súkromnej základnej umeleckej školy Via Arto. Uskutočnil sa v pondelok 18. decembra v Mestskom kultúrnom stredisku. Via Arto prinieslo divákom svoju vianočnú nádielku tanečného umenia, v ktorom sa predstavili tanečníci všetkých vekových kategórií školy. Pozvanie účinkovať na koncert prijali aj ich hostia, tanečníci súkromného konzervatória Košice, ktoré ponúka vzdelávanie v študijných odboroch, hudobno-dramatické umenie, muzikál, spev a tanec. Výraznou charakteristikou ich činnosti sú workshopy so slovenskými i zahraničnými choreografmi, zahraničné stáže a účasť na rôznych súťažiach. Humenom sa prezentovali baletným umením. Benefičný koncert súkromnej základnej umeleckej školy Múza pod záštitou primátorky mesta Jany Vaľovej sa uskutočnil v utorok 19. decembra v divadelnej sále Domu kultúry.
Tak ako každý koncert v adventnom období, aj tento u divákov nepochybne umocnil predvianočnú atmosféru, ktorú žiaci spomínanej školy vytvorili. S hudbou, spevom a tancom sa na pódiu predstavili umelecké kolektívy. Múza Band, Women Vocal, Pavesa, Detský spevácky zbor Lienka a Spevácky zbor mesta Homenné. V rámci benefičného koncertu sa uskutočnila aj predajná výtvarná výstava s názvom Kde bolo, tam bolo, na ktorej deti maľovali najznámejšie rozprávky. Stalo sa milým zvykom, že počas vianočných sviatkov už takmer 20 ročia organizujú veriaci z pravoslavnej cirkevnej obce v Humennom ekumenický koncert, na ktorom sa schádzajú veriaci všetkých cirkví pôsobiacich na území nášho mesta. Ináč to nebolo ani tento rok. Tak ako po iné roky, aj počas týchto sviatkov usporiadala pravoslavná cirkevná obec v Humennom na druhý sviatok vianočný 19. ročník roždestvenského ekumenického koncertu. Koncert sa už tradične uskutočnil v pravoslavnom chráme svätého Cyrila a Metoda a finančne ho podporilo aj mesto Humenné. V rámci koncertu odzneli v podaní viacerých speváckych skupín a zborov zemplínske a rusínske koledy a piesne. Okrem hlavného organizátora, dekana pravoslavnej cirkvi Petra Humeníka, sa na koncerte už tradične zúčastnil aj Martin Zlacký, vikár humenského archieparchiálneho vikariátu. František Mariňák, dekan rímskokatolíckej farnosti všetkých svätých a grécko-katolícky farár Miroslav Ilko. Pozvanie prijala aj prednosta mestského úradu Ondrej Bartko a poslankyne mestského zastupiteľstva. Asi najznámejšia vianočná pieseň Tichá noc, ktorú v závere zaspievali všetci veriaci spolu, umocnila slávnostnú atmosféru koncertu, ktorý sa po celý čas niesol v duchu Vianoc, Božieho slova a pokoja. V súvislosti s ekumenickým koncertom vás chcem upozorniť, vážení diváci, že záznam z neho odvysielame ako prílohu už onedlho. Presný dátum a čas nájdete v našom videotexte. Prejdime ale na pozvánky. Vyhorlacké múzeum Humennom vás pozýva na výstavu Svetci a svetice vo výtvarnom umení. Súbor takmer troch desiatok rezbárskych, maliarských a grafických diel s náboženskou tematikou, pôvodne z regiónu východného Slovenska, zobrazuje najznámejších starozákonných a kresťanských svetcov a svetice. Vystavované výtvarné diela pochádzajú zo zbierok Šarišského múzea v Bardiove. Výstava je v galérnych priestoroch múzea otvorená do 21. januára. Pozývame vás aj na ďalšiu burzu a bolšák v Lady Fitness, prvom dámskom fitness centre v Humennom, ktoré sa nachádza na Hrnčiarskej ulici. Burza sa uskutoční v sobotu 13. januára od 9. do 15. hodiny. Naša dnešná posledná pozvánka patrí literárnemu večeru. V sobotu 13. januára sa bude konať literárny večer, v rámci ktorého vám organizátorky predstavia štvoricu vybraných nositeľov Nobelovej ceny za literatúru. Elfriede Jelinek, Jean-Paul Sartre, Alexander Solženicin a Bob Dylan sú tí, o ktorých sa bude rozprávať. Nebude chýbať ani čítačka vybraných úryvkov a kvíz, kde cenou pre víťaza bude samozrejme kniha. 13. januára o 18. v kaviarni Checkmate. Končí sa prvá relácia Humenskej televízie v roku 2018. V mene celého kolektívu vám ďakujem za pozornosť. Želám vám krásny rok, v ktorom sa budeme určite pravidelne stretávať.
Ani v roku 2018 nebude naše vysielanie bez vami obľúbenej súťaže. Otázka, ktorú sme vám položili vo vysielaní 21. decembra, na ktorú ste mohli odpovedať 2 týždne, znela. Ktorý ročník podujatia Slovensko spieva koledy sa v Humennom uskutočnil 13. decembra? Bol to možno tak trošku chyták, pretože toto podujatie sa uskutočnilo v závere minulého roka prvýkrát. Dvaja z vás, ktorí napísali správnu odpoveď, budú dnes odmenení. Prvý získa 2 vstupenky na rusnacký silvestrovský ples, ktorý bude v sobotu 13. januára v chemickom internáte. Organizátorom je reštaurácia U poľovníka. Druhý vyžrebovaný od nás dostane reprodukcie umeleckých diel od Andreja Smoláka, ktoré do súťaže venovala galéria Andrej Smolák v Snine. Môžeme žrebovať a s lístkou na ples sa môže tešiť Emília Blišáková, Dargovských hrdinov 2. Reprodukcie umeleckých diel získala Martina Gajdošová, Ševčenková 20. Srdečne blahoželám, ceny si môžete vyzdvihnúť v našej redakcii počas pracovných dní. Nová súťažná otázka bude opäť vychádzať z nášho vysielania. Napíšte nám, aká finančná čiastka sa vyzbierala v rámci charitatívneho primátorského punču týždeň pred Vianocami. Odpovede čakáme do 11. januára do 12. hodiny a nezabudnite uviesť pri odpovedi vždy aj svoje kontaktné údaje. Pravdepodobne viete, že na Facebooku máme vyhlásenú súťaž o najkrajšiu vianočnú fotografiu z nášho mesta. Fotografie ste nám mohli posielať do 2. januára a všetky, ktoré prišli do tohto dátumu, sú zverejnené. Vy za ne môžete ešte stále hlasovať. Hlasovanie sme dokonca predlžili do 15. januára. Autorov 3 fotografií s najvyšším počtom lajkov potom v nasledujúcej relácii odmeníme. Touto informáciou súťaž končí a ja vám ďakujem za pozornosť. Uvidíme sa pri športe.